Buď stojí alebo v sede, rozkročte nohy na šírku ramien. Predstavte si, že je pred vami stena. Pomaly rukami kráčajte po imaginárnej stene, až kým máte ruky nad hlavou. Keď máte ruky nad hlavou, počítajúc do 10, mrúte prstami a potom pomaly kráčajte rukami dole. Ak je to náročné, môžete začať rukami kráčať po skutočnej stene. Opakujte 10 krát, 1 minútu si oddychnite a zopakujte znova 10 krát. Zoberte si handru, uterák alebo niečo podobné, čo môžete skrčiť do tvaru malej loptičky. Uchyťte ju najprv do jednej ruky a 10 krát pomaly silne stlačte a uvoľnite. Potom ruky vymente a opakujte s druhou rukou znovu 10 krát. Oddychnite si 1 minútu a znova 10 krát zopakujte prvý cvik, kde kráčate po stene.